nastavenje datumova času zo stránky www.predaj.com.sk si stiahnite návod. Ja som si napísal na papier dátum a čas, aby sa mi lepšie programovalo. Postup celý je zobrazený tu. Takže pokladnicu prepneme off 4, 2, 8 total x 1, 2, 3, 4, 5, tak aby na displeji svietila prvá sedmička. Teraz si zadáme dátum. Ja mám, pre môj prípad je to 13, total prc, mesiac je 7, total prc, rok je 12, total prc, hodina je 12, total prc, minúta je 45, total, a teraz pozor, stlačíme plc, vyzve nás zapísať dátum, potvrdíme áno, skontrolujeme to o 1. Správne.